Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová, som redaktorka jojzdravie.sk a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Až 4 z 5 ľudí sa počas svojho aktívneho pohlavného života stretnú s infekciou HPV. Tento vírus je naozaj zákerný, spôsobuje niekoľko druhov rakovín a takmer všetky prípady rakoviny krčka maternice. Je to zároveň jediný onkogénny vírus, proti ktorému sa dá chrániť očkovaním. Zaočkovanosť je však na Slovensku stále nízka, najmä u tínedžerov, ktorých by mohla chrániť celý život. Ministerstvo zdravotníctva sa snaží túto situáciu zlepšiť a o tom sa dnes budeme rozprávať so štátnym tajomníkom profesorom Robertom Babelom. Dobrý deň, pán profesor. Dobrý deň, prajem a ďakujem za pozvanie. Pán profesor, zmenila sa táto situácia so zaočkovanosťou proti HPV v poslednom čase na Slovensku a ak áno, ako? Tak ako ste správne povedali na úvode, skutočne tá situácia donedávna bola veľmi zlá a de facto Slovensko sa, čo sa týka percentuálneho alebo percentuálnej úrovne zaočkovanosti detí, dostalo takmer na koniec medzi európskymi krajinami, čiže bolo treba s tým niečo urobiť a sme veľmi radi, že sa podarilo presadiť cez kategorizačnú komisiu minulý rok uhradenie vakcíny na 100%, to znamená pre rodičov to, že nemusia nič doplácať, keď túto vakcínu potrebujú pre svoje dieťa, čo teda platí od 1. mája minulého roku. A druhá vec, ktorá nás teda zaujímala, bolo to, že ako zareaguje spoločnosť. Či sa tá vakcinácia pohne, tak, kde sme ju chceli, alebo kde by sme ju chceli vidieť, alebo nie. A preto sme v podstate začali aktívne sledovať posun v tejto oblasti a musím povedať, že skutočne práve táto aktivita a uhradzanie donieslo veľmi dobré výsledky. Uh-huh. Čo to znamená, tie dobré výsledky? My sme boli schopní do začiatku tohto roka zanalýzovať dáta od januára do septembra roku 2021 a tie sme porovnali s rovnakými dátami v roku 2022, čiže tiež január až september. Asi logická otázka bude, že prečo nie je teda do konca roka, ale problém je ten, že údaje z poisťovní sú dostupné až 3 až 4 mesiace potom, ako daný mesiac nastane. To znamená, decembrové údaje budú dostupné pravdepodobne niekedy v apríli. Uh-huh. Čiže ministerstvo automaticky tú analýzu dotiahne. No ale už keď sme si teda zanalýzovali prvých tých 9 mesiacov, 22 versus 21, tak sme prišli na to, že nám narastlo počet podaných vakcín HPV o viac ako 50%. Čo je skvelá správa, vzhľadom na to, že zaočkovanosť populácie dievčat 12+, nám narastla do septembra takmer na 30%, a zaočkovanosť populácie chlapcov, tiež 12+, nám narastla v podstate do úrovne asi 10%. Čiže uh-huh. Predpokladáme, že do konca roka to bude ešte viac. Čiže možno, že tá pôvodná bola aká? No, tá pôvodná bola veľmi nízka. Myslím, že sme sa pohybovali niekde okolo 12-15%. U chlapcov to bolo úplne že minimum, niekde 2-3%, možno že maximálne 5% u tej sledovanej populácie. Čiže skutočne môžeme hovoriť o tom, že nám to veľmi pekne rastie. Ale boli sme na tom naozaj nie dobre, pretože napríklad len v susednej Českej republike je očkovaných viac ako 65% dievčat a viac ako 30% chlapcov. Čiže skutočne ten rozdiel je markantný na to, že to je susedná krajina. Naozaj to nebolo dobre. Môžem len súhlasiť s vami. Ja si myslím, že na to, že tú vakcínu to máme takmer už 25 rokov, sme si takmer istí, že má skutočne veľmi, veľmi, veľmi dobrý bezpečnostný profil. Preto som to tak zdôraznil, lebo skutočne je to tak. Aj vzhľadom na to obdobie, ktoré sa už používa. A s takmer viac ako 99% istotou vás ochráni, tak v princípe bolo skutočne už na čase, aby sme aj my tu s tým niečo urobili. Ja som veľmi rád, že sa to podarilo. Možno len jedna vec, ktorú treba dodať, je to, že toto neurobilo ministerstvo zdravotníctva. My sme akurát vytvorili podmienky, ale bez tej skutočne aktivity pacientských organizácií, ktoré robili priamo aktivity v školách, s pacientmi, s deťmi, ktorí podporovali toto spolu s odborníkmi a takisto aj so zapojením niektorých vúciek, by určite toto číslo nebolo také dobré, ako je teraz.
Mnohí rodičia, určite sa s tým, ste sa s tým aj vystretli, sa pýtajú viacero otázok. Je v tom ešte pre nich množstvo nejasností a ja sa s tým stretávam. Ako prvú sa pýtajú, prečo len deti do ukončeného 13. roku života. Deti u nás pohlavne aktívne zo zákona môžu byť teda od 15. začínajú byť naozaj neskôr. Čiže je tam ešte ten časový priestor, aby sa dali zaočkovať, aby boli skutočne chránení pred začiatkom toho pohlavného života. Takže ako? No, beriem to tak, že voči plnému hradeniu vakcíny HPV bol taký rezervovaný prístup do roku 2022. Z akých dôvodov, to ja neviem, ale v princípe to nedávalo úplne logiku. Na druhej strane som rád, že sa dosiahol aspoň konsenzus s hlavnou odborníčkou, teda s odborníkmi, teda na tú najlepšiu možnú populáciu a najefektívnejšiu, ktorú určite treba čo najskôr zaočkovať, to je 12+. Čiže ja som rád, že sa aspoň dohodli v rámci kategorizačnej komisie na tomto konsenze. Ale ideálne by bolo, keby v rámci plného hradenia tejto vakcíny sme mali deti od 9 do 15. Lebo pre systém v podstate sú to rovnaké peniaze, lebo jedno, že či zaočkujete 12-ročné dieťa dvomi dávkami, alebo 9-ročné dieťa dvomi dávkami, alebo 15-ročné dieťa dvomi. Stále dostane len tie dve dávky, stále je to len jeden náklad pre poisťovňu. Čiže čo sa my teraz snažíme urobiť je posunúť to na 13-14, vzhľadom na to, že už tam máme dopadové analýzy, ktoré sme posunuli poisťovňam a teraz čakáme, že si to oni v podstate overia v rámci svojich dát a že tam dôjde nejakému konsenzu. Ale najradšej a ideálne aj z môjho pohľadu, aj najlogickejšie by to bolo skutočne to posunúť od tej 9 do 15. To znamená, že od tých 15 sú už nutné 3 dávky? V podstate je to najideálnejší čas do tých 15, kedy by sa malo to dieťa zaočkovať. Do 17 rokov momentálne dokonca poisťovne ponúkajú ešte benefit, čiže môže sa stále, to dieťa aj do 17-ky, zaočkovať stále dvoma dávkami, čiže stále sú to len tie dve dávky. Hej. Čiže poisťovňa uhradí späť istú čiastku tej vakcíny tým rodičom, že keď si ju celú zaplatia, niektoré poisťovne teda aspoň minimálne prispievajú. Hej. Takže toto je niečo, čo momentálne funguje pre adolescentov, alebo teda deti do 17, ale myslím si, že dá sa zaočkovať aj v neskoršom veku, ale to je skutočne už na komunikácii medzi daným človekom a možno, že gynekologom alebo ošetrujúcim lekárom, že či sa to oplatí alebo nie, hej, ale tam asi viacero faktorov potom treba zvažovať. Ďalšia vec, ktorú rodičia často riešia, je to, že v HPV sa spomína v súvislosti s rakovinou krčka maternice 2, 16, 18. Priamo spôsobujú rakovinu krčka, ale už menej rodičia rozumajú tomu, prečo by mali dať očkovať chlapcov. Zdá sa im to, že tí chlapci nie sú natoľko ohrození, tie rakoviny, ktoré sa spomínajú, nie sú natoľko časté v súvislosti s nimi. Čiže prečo by mali možno ich tam dávať, zaočkovať, možno dávať na to aj svoje peniaze? Tak viete, úplne logicky, keď si zoberieme spôsob prenosu, a to je pohlavný styk principiálne, tak chlapci môžu byť prenášači. Hej, a takisto v podstate môžu samozrejme šíriť ďalej, alebo teda sa nakaziť a prenášať to ochorenie na ďalších. Hej. Druhá vec je, že treba si uvedomiť, že až 1/3 nádorov hlavy, krku, penisu, konečníka v podstate je spôsobené týmto vírusom. Čiže je len logické, že do tohto vzorca v podstate vakcinácie tí chlapci nevyhnutne zapadajú, vzhľadom na to, že z pohľadu prenosu sú to druhou časťou alebo tým druhým partnerom aj stále na tej druhej strane. A ak sa nevie niektorý rodič spoľahnúť na to, že ten jeho syn bude mať určite len partnerky, ktoré sú buď zaočkované, alebo HPV sa o nich nevyskytuje, tak OK. Samozrejme, dajme im túto možnosť, ale my s manželkou sme sa rozhodli, že naši obidvaja chalani budú zaočkovaní v najskoršom možnom veku a už aj sú. Hej, takže ono treba povedať, že naozaj 1/3 nádorov hlavy a krku je významná časť týchto nádorov, ktoré sú
ťažko liečiteľná, nie je to vôbec určite dobrý a ľahko liečiteľný druh rakoviny, to nie je žiadny. Ďalšia vec, ktorá s tým súvisí, je tá rakovina, teda krčka maternice, ktorú sme si spomínali. Tento vírus je skutočne zodpovedný takmer za všetky prípady. Ako sme my na tom na Slovensku s výskytom rakoviny krčka maternice, s liečbou? Tu sa dostávame do oblasti, ktorá určite nie je pýchou ministerstva zdravotníctva ani epidemiológie ako také, lebo v princípe máme najlepší odhad, hej, o ktorý sa momentálne opierame, ale nevieme ho potvrdiť údajmi, ale to možno, že neskôr spomeniem, že momentálne sa odhaduje, že každý deň sa diagnostikujú dve ženy aj na takýto typ rakoviny a že nám ročne umrie okolo 215 žien. Aj, čo keby sme mali teda tú úroveň zaočkovanosti, tak ako ste spomínali na úvod, niekde okolo 80-90%, tak v princípe toto vieme akože úplne dramaticky zredukovať. Myslím, že v Austrálii takmer vymizla rakovina krčka maternice naozaj kvôli tej vysokej zaočkovanosti. Áno, a to je náš veľmi pekný príklad, lebo tam sa rozhodli, že už skončia s tým programom, vzhľadom na to, že už tá preočkovanosť populácie je skutočne na takej úrovni, že skoro vôbec nevidia prípady rakoviny spôsobenej HPV. Akože, tak ako ste ešte raz aj spomínali na úvod, je to jediná vakcinácia v oblasti onkológie, ktorá ale je takmer 100% účinná. Čiže ako keď si normálne človek, alebo normálny človek, keď o tom rozmýšľa, tak v princípe nie je o čom. Hej. Keď viem, že môžem to dieťa zaočkovať, to skutočne treba. Hej. Lebo viem sa postarať z tohto pohľadu o to dieťa na celý život. Hej. Že mám istotu, že to dieťa tú rakovinu už nemôže dostať kvôli HPV vírusu. No ale späť k tým dátam. My si uvedomujeme, že tie dáta sú skutočne momentálne vo veľmi zlom stave. Dá sa povedať, že aj... Prečo je to tak? Ja si myslím, že to má veľmi veľa príčin a jedna zo základných príčin je veľmi časté striedanie vo vedení NCZI. Absolútne chýbanie dlhodobej stratégie, či už v oblasti zdravotnej alebo liekovej politiky. A to nie len v zdravotníctve. Ja si myslím, že toto sú všetko dôsledky toho, že skutočne my v princípe nevieme, kam ideme, len nejak sa snažíme riešiť problémy a posunúť sa ďalej, čiže sme takí reaktívni, namiesto toho, aby sme pôsobili preventívne, aby sme budovali systém, ktorý má preventívny charakter. No z akého obdobia my máme možno nejaké naozaj posledné údaje o onkologických ochoreniach? Tak tie najlepšie, to najkvalitnejšie údaje, ktoré máme z registrov, sú asi z roku 2012. Teraz sa dopracovajú, podľa mojich posledných informácií od krízového manažmentu NCZI, sa pracuje na 2013, to by malo byť tento polrok, a 2014 by mal byť druhý polrok. Čo je ale pozitívna informácia z posledných pár týždňov je to, že sa im na základe metodiky Českého ÚZIŠu, čo je teda rovnaká alebo podobná organizácia ako naše NCZI, podarilo dotiahnuť relatívne kvalitné dáta až do 2021. Čiže to je veľmi dobrá informácia. Ešte stále s ňou teda nešli von, ale v princípe tú informáciu už mám vzhľadom na to, že sme sa o tom bavili. Čiže dá sa predpokladať, že relatívne kvalitné dáta o tom, že koľko máme nových prípadov, koľko máme počet celkových prípadov, koľko máme úmrtí na jednotlivé onkologické ochorenia do roku 2021, už by mohli byť v relatívne dobrej kvalite. To znamená, že by sme sa mohli na ne potenciálne spoľahnúť a na základe nich aj do budúcna plánovať zdravotnú starostlivosť. Lebo u nás, čo sa týka rakoviny krčka maternice, jedna vec, ktorá krýva, je to očkovanie. Áno. A druhá vec je prevencia. Áno. Pretože skutočne u nás je naozaj aj vysoká miera prípadov, ktoré sa zistia neskoro, aj pomerne vysoká úmrtnosť na tento druh rakoviny. Určite. Toto v princípe budem hovoriť asi prvýkrát u vás, ale predtým, ako som pôsobil na ministerstve zdravotníctva, tak som končil teda prácu, alebo som išiel priamo z Národného onkologického inštitútu. A v čase, keď som nastupoval, tak sme akurát ukončovali ekonomickú analýzu práve prevencie rakoviny krčka maternice. A tam sme mali niekoľko typov tých prevencií, ktoré momentálne sú dostupné. A musím vám povedať, že z pohľadu štátu boli všetky vysoko
ekonomicky efektívne, aj nákladovo efektívne. Hej, potrebujeme to ešte teda dopilovať, potrebujeme to dať do nejakej publikácie a odpublikovať ďalej, ale chcem tým povedať to, že z pohľadu štátu sa naozaj oplatí investovať do prevencie. Akože bez akýchkoľvek otázok ďalších. Hej. Len tu musí prísť to rozhodnutie, že áno, chceme vidieť ten systém zo strategického pohľadu ako preventívny. Lebo si uvedomujeme, že jedna vakcína, ktorá nás stojí dokopy 250 eur, je skutočne oveľa menej, ako sa starať napríklad o 600 pacientov ročne, ktorí majú rôzne typy a rôzne úrovne v podstate rakoviny, trebárs, krčku maternice a ďalších. Hej. Takže viete, toto potrebujeme v podstate nejakým spôsobom zmeniť, aj ten narratív. A musíme si uvedomiť, že tých 250 eur nie je náklad, ale 250 eur je hodnota, ktorú investujeme do toho, aby naše ženy, sestry, matky, hej, priateľky, ktoré zbytočne teraz umierajú, bohužiaľ, tu zostali a prinašali ďalšiu tú hodnotu pre rodinu, pre seba, pre nás aj pre celú spoločnosť. Jedno investované euro do prevencie sa nám len z pohľadu žien vráti 23 násobne. To sa už dokázalo. Hej. Čiže viete, z môjho pohľadu akože nie je o čom. Hej. Treba ísť do toho a treba to uhrádzať, lebo sa to skutočne oplatí, ale áno, samozrejme nebudeme to vidieť za 2 a za 4 roky, ale budeme to vidieť za 10 a za 15 rokov. Ono je to možno ale aj o tom povedomí na Slovensku, čo sa týka prevencie. U nás ľudia ako keby mali pocit, že sa postará niekto iný. Čo sa týka napríklad screeningového, štátneho screeningového programu, aká je odozva na tento program? To bol pozývací program, ktorý pozýval ženy na preventívnu gynekologickú prehliadku, na cytologický odber. Koľko z tých žien zareagovalo? Myslím si, že to percento bolo veľmi nízke. My keď sme si robili ešte v rámci Národného onkologického inštitútu a teraz dúfam, že nepoviem nejaké zlé číslo, ale tam bolo maximálne do 30%, ktoré zareagovali a prišli pri takej masívnej kampanii, ktorá ich pozývala na preventívnu prehliadku. Myslím si, že poisťovne ale majú ešte menšie čísla, alebo teda nižšie čísla a nižšie percenta. A opäť, ja si myslím, že je správny... Keď pán štátny tajomník, toto nefunguje, čo funguje potom na ľudí? No, na ľudí funguje to jediná vec a to je kontinuálna výchova. Lebo pozrite sa, tak ako ste správne povedali opäť, takto, každý musí začať od seba. Znamená, že keď ja nepôjdem na preventívnu prehliadku, tak riskujem, že budem mať potenciálne nejaký problém. Keď pôjdem na preventívnu prehliadku, čo ma nič nestojí, len ten deň, tak mám šancu, že v podstate sa mi zachytí nejaký proces, ktorý ešte je manažovateľný a relatívne úspešne. Čiže buď vyliečiteľný úplne, alebo môže prejsť, alebo zvládnutelný tak, že môžem pracovať, môžem sa venovať rodine, môžem žiť normálny život. Čiže viete, aj to naše rozhodnutie, čo sa týka HPV, bolo také, že musíme začať od seba. A ja uvedomiť si, že čo vlastne chceme s našim životom a čo chceme pre naše deti. A z tohto pohľadu tých informácií má každý dosť, hej? Alebo si ich vie zistiť od toho lekára a môže si povedať, áno, buď chcem pre to dieťa, aby nikdy nemalo problém s rakovinou, ktorú spôsobuje HPV, alebo nechcem. Hej, pre nás to bolo jasné. Hej? Čiže my skutočne nechceme, aby deti mali takýto problém do budúcna. Ja si myslím, že... A tu už v podstate ideme trošku do takej filozofickej úrovne, ale viete, pokiaľ sa nezmení trošku ten stav spoločnosti, pokiaľ si ľudia sami neuvedomia, že sú naozaj sami zodpovední za svoje zdravie, tak neviem, či ten štát v systéme, ktorý máme teraz, to znamená v tom solidárnom, bude schopný niečo zásadné zmeniť. Hej. Vieme to urobiť v rámci nejakého pripoistenia, alebo vieme možno, že zmeniť trošku systém poisťovníctva a dať tam bonusy, malusy. Bonusy, malusy, aj, áno, to čiže o tom sa hovorí. Vieme možno, že nad týmto rozmýšľať, ale museli by sme zistiť, že či naozaj niektoré krajiny vo svete toto vyskúšali, zaviedli, ako to malo odozvu. Uh-huh. Lebo aj politicky je to samozrejme veľmi citlivá vec, ale druhá stránka veci je, že či naozaj vieme takýmto spôsobom ľudí primeť k tomu, aby sa začali správať viac preventívne. Ale viete čo, ja si myslím, že stačí, aby
sme tu konečne mali lídrov, ktorí sú, ktorí vedia, čo chcú a v podstate veria tomu, že prevenciu treba. Lebo keby sme počuli skutočne aj v tých debatách a v politických diskusiách, že pozrite sa, verím v prevenciu, bol som na preventívnej prehliadke, tak jak som bol napríklad pár dní dozadu na urologickej ja sám, hej, cítim, že je to pre mňa dôležité, prosím vás, choďte aj vy. Hej. Toto by mal byť taký jednotný hlas, ktorý tak by mal zaznievať zo všetkých strán bez ohľadu na ďalšie veci, pretože to tak skutočne je. Treba možno ešte povedať, že tá nákladovosť tej liečby je taká vysoká aj kvôli tomu, lebo to nie sú staré ženy. To sú ženy naozaj v produktívnom veku. Pretože tá nakazenosť je najvyššia od 18 do 29 rokov, keď si zoberiete plus 10. Takže to sú skutočne matky malých detí. Presne tak. A to naozaj nie je dobré. Určite. Pozrite sa, my sme robili analýzy, teda ja som sa venoval analýzam skutočného dopadu ochorení na našu ekonomiku. A tam sú nie len náklady, ktoré platí poisťovňa, ale tam sú aj náklady, ktoré platí sociálna poisťovňa. A potom ešte je tam ďalší náklad, to je tzv. Strata produktivity. To znamená, že vy a ja sme individuality, ktoré v princípe nie sú nahraditeľné. Hej. Čiže môžu nás nahradiť lepšími alebo horšími, to je jedno, ale máme nejakú cestu v tom živote a produkujeme nejaký ekonomický benefit. No a my sme vyrátali, a to bolo pre oblasť psychiatrie a pre oblasť depresie a samovrážd, ale to platí v princípe aj kdekoľvek inde, čiže keď nám zomrie 47-ročný človek na Slovensku, tak tam máme stratu 400 000 eur na produktivite len. Nehovoriac o tom, že ako to má emocionálny dopad a tak ďalej, hej, na rodinu, hej, čiže to sa od základu sa mení život tej rodiny a tých blízkych. Takže len ten ekonomický dopad, čistý, hej, 47-ročný je takmer 400 000 eur. Na slovenské podmienky, čiže to sa nebavíme, že nejaký odhad zo zahraničia, toto sme robili ešte na základe verifikovanej metodiky s Inštitútom zdravotníckych analýz, predtým to bolo IZP, čiže politik s Martinom Smatanom a s Mišom Štofkom. Takže tieto čísla a tieto analýzy tu máme, potrebujeme ich robiť ďalej, aby sme skutočne všetky presvedčili, že ten náklad má skutočne obrovskú hodnotu. Hej, akýkoľvek. A hlavne do tej prevencie. Tam to je skutočne, tam nie je o čom sa debatovať. Tam sa to oplatí. Je to tak, no keď sa to rozšíri v podstate naozaj ešte do toho 15. roku, tak rodičia skutočne budú môcť dať bezplatne zaočkovať svoje deti, ochrániť ich v podstate pred týmito rakovinami na celý život, nielen dievčatá, ale aj chlapcov. A treba na to naozaj myslieť aj v tých ďalších oblastiach, ako ste spomínali, pretože je to pravda, že nikto z nás nie je nahraditeľný a naozaj nie len ekonomicky, ale aj emocionálne a ľudský život má tú najvyššiu hodnotu. Takže veľmi pekne vám ďakujem za návštevu a za informácie. Je to teda dobrá správa a budeme čakať na to, že sa to skutočne stane a že budeme mať viac zaočkovaných detí a menej HPV. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne.